Vidíte, druhá väža. Poď sa filmáre! A tu sa to všetko odohrávalo v týchto bytovkách. Tie budovy sú pripravené na demoláciu. Vidíte, restart Scampia, architektúru tých schodisk, totálne bludisko. Realita je proste takáto. Hamšik, je. Mafia Camorra pôsobí tu v Neapole, ale je tu brutál stavba, akože karabinieri. Každý mesiac tu boli desiatky mŕtvych. Je ikonické bytovky. Čiže toto bude ako v tom seriáli Gomorra, tak... From Naples, Scampia. Kto ste futbalový fanúšik, tak určite viete, v akom meste sa nachádzam, a pre tých, čo nie sú futbaloví fanúšici, tak konkrétne sa nachádzame v meste Neapol v Taliansku a nachádzame sa pri murále známeho futbalistu Diega Maradonu. Česť jeho pamiatky už je po smrti. Každopádne Diego Maradona bol jeden z najlepších futbalistov všetkých čias. A prečo má v Neapole takýto murál? Je to z jedného dôvodu, a to z toho, že Diego Maradona je tu uctievaný v podstate ako boh. Neapol a celkovo juh Talianska bol historicky, a možno je to ešte aj trochu teraz, vnímaný ako tá špinavšia a horšia časť Talianska v porovnaní so severom. To isté platilo aj v športe, konkrétne vo futbale, ktorým Taliansko v podstate žije. A kluby ako AC Milano, Inter Milano, Juventus, ktorí mali dominanciu. To sa zmenilo príchodom Diega Maradonu, ktorý v roku 1984 prišiel hrať za Neapol, po 3 roky na to získal prvý titul pre Neapol a o ďalšie 4 roky ďalší titul, takže týmto sa vlastne Diego Maradona stal pre Neapolčanov bohom a akýmsi symbolom toho, že aj chudoba môže zvíťaziť nad bohatstvom. V tomto prípade to je analogia toho chudobného juhu a bohatého severu a dalo im to akúsi nádej, že aj ľudia, ktorí sú chudobní, tak môžu niečo dokázať. Diego Maradona nie je Talian, pochádza z Argentíny, z chudobnej časti Buenos Aires, takže keď sem prišiel, tak v podstate ľudia brali za svojho, tým, že Neapol bol chudobnejšie mesto a odohral to niekoľko sezón a dal v podstate Neapol na tú mapu tých popredných klubov v talianskej sérii A, takže toľko asi k príbehu Diega Maradonu. Chcel som vám ukázať ten murál, keď budete náhodou v Neapole, tak sa tam choďte pozrieť, je to pekné. Fakt tu proste cíti, že tí ľudia ho tu uctievajú, celkovo tu uctievajú futbal. Konec koncov hral tu aj Marek Hamšík niekoľko sezón a toho tu tiež veľmi rešpektujú, takže určite sa choďte pozrieť, je to asi 15 minút od historického centra chôdzov. Ale kvôli tomu tu my nie sme. Mojím primárnym cieľom je notoricky známe sídlisko Scampia, kam sa vlastne presúvam teraz. To už je kúsok ďalej od centra, zhruba 30 minút autobusom, metrom severne od mesta a pozrieme sa na notoricky známe bytovky La Velle, ktoré určite poznáte zo seriálu Gomorra, ale o tom neskôr. Poďme sa presunúť do Scampie a porovnajme si murál Diega Maradonu, symbol nádeja víťazstva so Scampiou, ktorá je symbolom úpadku, kriminality a mafie, takže poďme tam. Takže tu je symbol Scampie a samotnej mafie Camorra, bytovka La Velle. Týchto bytoviek je, respektíve bolo v Scampii 7 celkovo. 3 z nich sú úplne zrovnané so sebou, zdemolované. A myslím, že 2 ešte stoja, toto by mala jedna z nich a druhá je vedľa nej, na ktorú sa pôjdeme pozrieť. Tieto 2 ešte fungujú. Povedzme si niečo o Scampii. Scampia vznikla v 70. rokoch ako urbanistický projekt, ktorý mal pomôcť preľudnenému Neapolu. Malo to byť bývanie pre nižšiu strednú vrstvu. A spolu s ostatnými budovami, ktoré sa tu stávali, tak sa postavili aj 7 týchto bytoviek Villa di Scampia, ktoré majú v podstate tvár nejakých veží alebo nejakých plachetníc. A
Samozrejme sa potom miesto na to vykašľalo, nedobudovala sa infraštruktúra, nedobudovali sa služby, tým pádom ľudia nemali prácu a toho sa samozrejme chytila talianska mafia Camorra, ktorá je najstaršou mafiou v celej Európe, respektíve najstaršou fungujúcou mafiou v celej Európe. Najsilnejším klanom alebo najsilnejším gangom, ktorý tu v Scampii operoval, bol klan Di Lauro, ktorému velil Paolo Di Lauro. Nejaký, sa nejaká hliadka. Je to možné, že niekto má za chvíľočku príde privítať, keďže som tu s kamerou. Chodím tu okolo týchto bytovek labele, takže musíme si dávať pozor. Vrátim sa k tým klanom. Klan Paola Di Lauro tu operoval v 90. a 2000 rokoch. Mali dobre organizovanú štruktúru, dobrú logistiku a vytvorili zo Scampie z týchto budov tzv. Open air market, drogový market v Európe, jeden z najväčších. Predával sa tu heroín, kokain, crack, rôzne drogy. Okolo roku 2004, keď sa Paolo dal na útek pred políciou, tak velenie prebrali jeho synovia a v podstate vtedy sa to začínalo trošku rúcať a vznikali konflikty v rámci tohto plánu a niektorí z jeho spolupracovníkov chceli väčšie podiely. To sa samozrejme synom Paola nepáčilo a začali medzi sebou vojnu. Keď vznikla vojna v rámci tohto klánu, tak mesto Neapol nasadilo stovky policajtov, armádu a v podstate ako keby tento problém na nejaký čas vyriešili, takže vidíte druhá väža oplotené. Neviem, či sa nám tam podarí dostať, lebo je to celé oplotené. Tie budovy sú pripravené na demoláciu, takže skúsim nájsť nejaký vchod, že by sme sa tam išli pozrieť. Karabinieri musia byť. A jak sa tam dostanem? Som v pôvode bytovky. Hneď vedľa toho je lavér. A je to celé oplotené. Ale je to brutál stavba, akože. Je to brutál stavba. Je tam mnoho slepých uličiek, veľa mostov. Plný raj pre dílerov a pre kriminálne skupiny. Pointa toho bolo to postaviť tak, aby sa rodiny mohli stretávať a boli bližšie k sebe, ale nevyšlo to. Tak ani tak ďalej to nie. Ako vidíte, celé je to uzavreté za plotom. Veľa bordelu. To je celé oplotené, neviem sa tam dostať. Scampia už nie je to, čo to bolo. Keď tu v roku 2004-2005 prebiehala vojna v rámci týchto klánov, kde sa na ulici ľudia strieľali, popravovali sa pred obchodmi, každý mesiac tu boli desiatky mŕtvych. Toto už dneska Scampia nie je. Možno ak máte predstavu o Scampii zo seriálu Gomorra, ktorý ja som nevidel, ak ste ho videli, tak to napíšte do komentára, či ste ho videli. A čo si myslíte o tomto mieste? Ja som ho nevidel, musím si to pozrieť, nespravil som si domácu úlohu. Každopádne z toho, čo som čítal, tak toto miesto už dneska nie je tak násilné, ako bolo prezentované v tom seriáli. To bola realita rokov 2000, dneska už je to pokojnejšie, každopádne Camorra tu stále prítomná je. Stále tu prebieha nejakým spôsobom predaj drog, ale už v menšom meritku. Snažia sa nebyť tak na oči, ako to bolo vtedy. Každopádne je to zaujímavé miesto, je to zaujímavý vibe. Keď trošku viete o tej histórii a viete, čo sa tu dialo, tak tomu miestu dáva úplne iný rozmer a úplne iný pocit. Takže skúsim to ešte obísť celé, možno sa nám podarí nájsť niekde nejaký priestor, kde by sme vedeli vojsť, ale vyzerá, že si dali záležať, aby to dobre oplotili, aby sem nikto neprišiel. Každopádne, tamto vzadu vidíte, neviem, či to vidíte, ale väzu. To je okolie v podstate normálne bytovky. A tu je
Vela di Scampia za plotom. Ešte nejakých pár info o tej mafii Camorra. Mafia Camorra pôsobí tu v Neapole. V Taliansku pôsobí ešte mafia Cosa Nostra na Sicílii. Ak ste videli moje prvé dve videá zo Sicílie, tak tam som sa tomu trochu venoval a dal som vám nejaké info o Cosa Nostre. A je tu ešte Ndrangheta, to je aktuálne najsilnejšia, najbohatšia organizácia, ktorá ale pôsobí tak tajomnejšie, respektíve nedávajú tak o sebe vedieť, ale podľa informácií, ktoré mám, tak kontrolujú väčšinu importu kokainu v Európe a je tam silné prepojenie na politiku, však koniec koncov to sme videli aj na Slovensku, že v podstate to siahalo až na Slovensku táto mafia, takže to je Calabria. A rovnako ako Cosa Nostra aj Ndrangheta v podstate fungujú nejakou hierarchiou, sú tam klany. V tomto je Camorra iná, že Camorra v podstate nie je nejaký klan, nemá žiadnu hierarchiu, je to niekoľko gangov, klanov, ktoré v podstate sú súčasťou Camorry, ale nie nevyhnutne spolu spolupracujú a častokrát dokonca proti sebe súperia a bijú sa. To sa stalo presne v roku 2004-2005, kedy tu bola tá krvavá vojna, ktorá bola jedným z najväčších konfliktov mafiánskych, ktoré tu vlastne v tých rokoch boli, alebo celkovo v histórii boli, takže tým je Camorra výnimočná. Je to skôr taká pouličná mafia, nie je to také sofistikované ako Ndrangheta, ako Cosa Nostra, ale každopádne svoje miesto v Taliansku má. Takže som ukázal, takéto bytovky sú tu, ináč tu žijú normálne ľudia. Nie je to nejaké peklo, proste je to normálne chudobnejšie sídlisko na okraji Neapolu. Skúsim to ešte raz obísť, či náhodou sa nám nepodarí nejakým spôsobom prešmyknúť dovnútra, každopádne sú tam asi kamery a nechcem, aby ma tu chytili policajti, takže ale uvidíme, pozrieme sa. Vidíte, Restart Scampia, Comune di Napoli. Toto je asi nejaký plán, ktorý má. To neviem, čo znamená, ale preložíme si. Volila vita ma prima. Takže tu sú ikonické bytovky Vela di Scampia. Neviem sa tam dostať dovnútra, lebo je to celé oplotené. Už som to prešiel okolo dvakrát. Tu vidíte, že jedna, čo bola zbúraná, tak už sa v podstate stavia niečo nové. Dneska teda nie, ale je to v procese. Nejaké grafity. Či nájdem nejaké odkazy. Vidíte tu architektúru tých schodisk, totálne blúdisko. Na to, že sú tie budovy tak vysoké, tak neboli dostávané výťahy. Tým, že sa to začalo budovať a potom sa na to vykašľalo mesto, tak sa nedostávali výťahy, takže si predstavte, že bývate hore na poslednom poschodí a musíte ísť peši každý deň s nákupom. Vidíte, že tu sa niečo buduje. Každopádne, ak ste mali predstavu, že toto bude ako v tom seriáli Gomorra, tak asi vás sklamem, ale realita je proste takáto. Neviem z toho robiť žiadnu drámu, proste takto to tu vyzerá, je tu kľud, chodím tu okolo, nikto si ma nevšíma, nie sú tu žiadni ľudia skoro. Auto samozrejme chodí veľa, ale to všetko asi obyvateľia z Campie, každopádne je to tu v pohode. Je to tu úplne v pohode. Posso filmare? Posso filmare? Come? Posso filmare per mi YouTube? Sì, sì, sì. Sì? No, come ti chiami? Bragno libre. Come? Nel telefono. You speak English? Ah, sì, sì, sì. Yes. You speak What's your English? name? What's your name? Bragno. Mira, I know one guy from here, but I was talking with him. Hmm? He's called, you know this profile? Bike Live Naples. Yes, yes. Yeah? There, back of Naples. There? Yes, yes. They are there? No, Because I'm I was- not there. Okay. Because I was talking with him and he told me that if you come to Scampia, text me that we can come. Hi guys. Hi.
You speak English? A little bit. And I was texting to him that today I'm here, but he didn't reply, so I don't know. But I was You have Instagram. Instagram, yeah. Are you doing a documentary of Yeah. Scambia. Yeah. Ah, Renzi, shit, capaz si fuck. Su YouTube, su YouTube. Sì, YouTube. Oh, yes. Brano libre. What's your name? Su sta facendo una Brano Libre. libre. Where are you from? Slovakia. Oh, Slovak. Oh, Slovak. You know Hi, Hamšík, yeah. Bro. You live here in Scampia? No. We have. the first time. First time in Scampia. Yes. Pero you live in Naples? In Napoli? Yes, province. Province. Province Ah, of okay. Naples. You come to check the buildings? Yes. Yeah. They go to destroy, no? To demolish. Yes. Yes, sì. Takže tu sme pri veľa, chlapci prišli tu bajkovať. Som bol v kontakte s takým profilom, to sú nejakí bajkeri, ktorí tu chodia na motorkách, jazdí na zadných kolesách a týpek vravel, že keď prídem, že mu mám napísať, aj som mu písal, ale neozval sa mi, takže neviem, nie sú tu, ale títo sem prišli úplne náhodou sa pozrieť, takže aspoň natočíme, jak budú jazdiť. Hi guys. From Naples, Scampia. What's your name? Giuseppe. Giuseppe. Tu? Agostino. Agostino. Nice to meet you. Tak toto je brutál. Pozrite na to. To je brutál. Ale je to fakt v zlom stave, to vyzerá, že sa zrúti každú chvíľu. A možno aj preto to zavreli celé. No a Gomora. Toto je. Či to vidíte? No a Gomora. No a tu sa to všetko odohrávalo v týchto bytovkách. Odtiaľ to organizovala Camorra. Celý ten drogový obchod. Brutál akože, brutál. Týmto odkazom od obyvateľov Scampie to ukončím. Sami vidíte, že v roku 2025 je Scampia pomerne normálnym miestom na život. Samozrejme svoju minulosť má, to nebudeme popierať. Mafia Camorra to stále nejaký vplyv určite má, ale mesto sa snaží toto miesto revitalizovať, postaviť nové parky, nové budovy, zbúrať tieto architektonické monumenty, ktoré pripomínajú celú tú kriminálnu minulosť. A je to možno trochu nefér voči tým ľuďom, ktorí tu žijú, že je ich domov vnímaný len skrz minulosť alebo nejaký seriál, ktorý ľudia po celom svete videli. Takže držím im palce, dúfam, že to dotiahnu do úspešného konca. Vyzerá to sľubne, stávajú sa tu nové bytovky. Posledné dve vežičky Vela di Scampia ešte stoja, ale už asi nedlho. A keď budete v Neapole, tak sa sem kľudne choďte pozrieť a nič sa vám nestane, takže tuto ukončím. Vidíme sa pri ďalšom videu.